je to tretí deň sa mi podarilo behať a tretí deň sa mi podarilo relatívne dobre vstať. Za 5 minút sa mi začína škola. Akrát som si to fakt nechal na poslednú chvíľu, ale verím, že to stihnem. Som rád, včera som sa prihlásil na ten assignment a dneska sa bude asi preberať. Tak, máme po škole. Je to celkom nuda, lebo je to nejaký predkurs, boli tam strašne základné veci, ale celý deň som bol na mobile. Ten môj assignment, čo som robil, ten bol OK. Ďaká Bohu za to aspoň. Išli pozrieť do St. John's Wood, vlastne to tak nejako, čo ja viem, 10 minút od nás. Bolí ma ruka z toho, strašne z toho bolí ruka. Teraz na neho čakám, lebo je v lekárni. Večer ideme kodiť a editovať videá, hlavne kodiť. Ideme, či to stíham zeditovať všetko. Už som tak 2 dní pozadu, ale budem sa to snažiť cez víkend asi dohnať, snáď budeme mať takú nejakú hoďku navyše. Lekáreň vybavená, teraz som v druhej budove, čo by sa dá vidieť z kuchyne, ako som ukazoval. A idem sa registrovať do fitka. A má byť dobré, má byť aj bazén. Treba sa tam nejako predregistrovať. Tak, dneska už čas nemadí, ale má čas zajtra od druhej, takže teraz už ma nečaká nič, iba idem nakúpiť, spraviť si nejakú zdravú večeru, programovať a editovať.